Holly? Dobrý, já se vás Patrik Leškov a bývám v Prešove. Ešte. Voláš sa Patrik a bývaš v Prešove. A akú schopnosť máš ty, aký máš talent? To viem grigať. Čo? Viem grigať. Ja viem grgať. Ty vieš grgať? Ja neviem. Ja neviem. No na silu myslím tak. A vieš grgať tak, a vieš grgať tak obsažne, s nejakým obsahom? Viem grgať mena. Vieš grgať mena? Áno. To ale zaujímavé. Bez toho, aby si pil to len tak? Fakt? A len mena alebo iné názvy? Iba mena. Iba mena. No dobre. Tak si zagrgejme. No dobre, a to ti máme dať nejaké meno a ty to akože tuto odgrgneš, alebo? Mhm. Aha. Paľo. Ideme, Paľo, ideme. Tak poďme na naše najprv. Paľo. Paľo. Tak toto. Adela. Ještě mama? Povedzte moje meno. Maroš Kramar. Ale aj tak, ako tak si. Tak to ja neviem. To vy neviete? Ja neviem. To nemáte v rodine ako dar? Ja ani ono o tom neviem, že on vôbec bol na casting prešiel. On mi ušiel z domu. Vy neviete ani, že je tu? To už viem, že je tu. Ale že bol tam, to som nevedela. To by bolo, keby vám vygrgal 3 milióny, čo? Tak to by bolo. Tomu budeme držať palce. Môžeme poprosiť? Toto je krátke, skúsme aj s priezviskom. Jan Kraus. Jan. Tak ako Rolling Stones by nemohli existovať bez Micka Jaggera, tak ani Slovensko má talent nemôže pokračovať ďalej, keby si tam nebol ty. Patrik, ja si myslím, že ty si dôvod, prečo by Hviezdne vojny mali mať pokračovanie. Ty si čisté sci-fi, to je neuveriteľné niečo. Ja by som ťa tiež rada ešte videla s týmto tvojim zvláštnym nadaním. No tak já myslím, že o tom není pochyb, tady tak s takovou silou jen tak někdo neudeřil. Já jenom tak přemýšlím, kdybys náhodou tu soutěž vyhrál. A přijel na setkání všech evropských talentů. Ale rozhodně jdeš dál a Bůh ví, kam až dojdeš. Ahoj. Čau. Čau. Že ako to robíš? Ten nádych. Proste prídem, sa nádychnem úplne do seba a vygrknem. A vedel by si povedať aj sem, Slovensko má talent? No skús. Slovensko má talent. No ja vôbec netuším, co sa... Pán, že som pána. To bolo strašné. Ale to je výborný typovo.
Ježiš. On tak vyzerá ako že nič. Neskutočné. No, že vraždiaci stroj. Detský vraždiaci stroj. Budu sa ich smíjať, to je aké ste ptanie. Aha, no tak ako, čo porota, dobrá? Čo? Grgající chlapec, pokud vyhraje Slovensko, má talent, tak by Slovensko mohlo být vyloučený z Evropské unie. Vygrgá si 3 miliony, to je úžasné.